Čo je, chlapci, čo je zase? To mňa zmiešla hračku. Nie je to len jeho hračka, má sa právo s tým tiež hrať. Áno, ja som sa s tým hral ako prvý, daj mi to. Ja som bol na rade. Chlapci, nebudete sa predsa hádať kvôli hračke, máte plno ďalších. Áno, ale ja chcem túto. Ja tiež, je to jediný panáčik, ktorý vie lietať. Ale určite máte aj ďalšieho takého panáčika. Nie. Tak pozrite. Dohodneme sa takto. Ak sa prestanete hádať, tak vám kúpim ďalšieho takého panáčika. Platí? Platí. Ale už žiadne hádky. Vidíš? Tak takto budeme mať každý svoje hračky. Daj na to.